Zdravím drobných vinohradníkov a vinárov. 23.2024 nám začala jar. Nezvyčajne, pretože práve v prvý jarný deň bolo u nás v obci minus 3,5 stupňa Celzia. Teplota, pri ktorej boli poškodené kvety na viacerých ovocných stromov. Od 23.2024 do dnešného dňa 27.3.2024 bola priemerná teplota u nás 8,3 stupňa Celzia. Minimálna bola minus 3,5 a maximálna 18 stupňov. Dané údaje, ktoré takto sypem, ak sa hovorí, z rukáva, čerpám aplikácie Winlink, ktorá je podľa mňa už teraz na začiatku vinohradníckeho roka pre mňa veľmi prospešná a poskytuje mi veľmi veľa údajov, z ktorých môžem čerpať a podľa ktorých môžem hodnotiť situáciu. Prečo sa tak podrobne venujem počasiu? No preto, lebo pred ešte vyššie mesiacom tvrdili niektorí ovicinári, že vegetácia v dôsledku teplého počasia na začiatku roka posunutá o 4 až 5 týždňov dopredu. Pred asi 2 týždňami to bolo už len 3 až 4 týždne dopredu. No a v súčasnosti v dôsledku pretrvávajúceho chladného počasia na začiatku jary je to už len posun vegetácii o približne 2 až 3 týždne dopredu, čo ja pokladám za skoro normálnu situáciu. Slzenie hrozna, teda aj prúdenie miazgy hrozne u mňa začalo 16.3.2024 v sobotu. Keď predpokladám na základe údajov z minulosti, že od slzenia do oberačky ubehne cirka 170-185 dní, tak oberačka v roku 2024 by mala byť niekedy medzi 3. a 18. septembrom 2024. V roku 2023 som oberal 15. septembra. Na základe týchto výpočtov je vegetácia podľa mňa posunutá už len zhruba o 2 týždne dopredu. Čiže nič mimoriadne a priebeh vegetačného roka sa tento odhad v závislosti od počasia môže ľahko zmeniť. Môže sa posunúť skoršiemu termínu, alebo keď bude chladné počasie, neskoršiemu termínu. V súčasnosti je vinohradov fáze slzenia. Každý rok je vhodné robiť udržiavacie vápnenie, pretože aplikovaný vápnik aj vo forme mletého vápenca sa pohybuje v pôvode veľmi rýchlo a dodaný vápnik sa vyplaví z rizosféry viniča prakticky už v priebehu jedného roka. Mletý vápenc aplikujeme na povrch, na široko, 300 až 600 kg na hektár, čiže 30 až 60 kg na 10 árov. Jemne mletého vápenca. Na ľahkých pôdach menšia dávka, na ťažkých pôdach vyššia dávka. Účinnosť vápenatých pôd, vápencov a dolomitov sa zvyšuje jemnosťou mletia. Využijeme každú príležitosť na to, aby sme dodali čo najviac organickej hmoty do pôdy pravidelným hnojením. Maštaný hnoj je ideálny, kvalitný kompost či inú organickú hmotu. Medzi vinohradníkmi je často diskutovaná protiročivo téma organickej hmoty zvyšky po viniči predchádzajúceho roka. Určitá časť tvrdí, že na týchto zvyškoch sa nachádzajú choroby predchádzajúceho roka a tieto nám už budú infikovať vinič v ďalšom roku. A ďalší sú zástanci tejto metódy a aplikácii týchto zvyškov viniča do vinohradov. Často sa s tým stretávame aj v okolitých vinohradoch, že zvyšky viniča sú v radoch a sú postupne zapravované do pôdy. Ja som v minulosti doporučoval na štiepkovači takéto časti viniča podrviť a aplikovať do vinohrada. Ďalším takým významným materiálom, z ktorého sa dá pripraviť kvalitný humus alebo kompost, sú zvyšky po spracovaní hrozna, predovšetkým matolina, ktorú keď hodne zneutralizujeme, môžeme skompostovať a následne pridať do vinohradu. Od humusu v vinohradníckych pôdach sa odvíja takmer všetky základné kvalitatívne vlastnosti pôdy. Ak je optimálna, uvoľňovanie živín v pôde je priaznivé a dochádza k správnemu vyživovaniu viniča. Vzhľadom na prichádzajúce oteplenie počas sviatkov Veľkej noci je veľkým predpokladom, že na budúci týždeň, to je 14. týždeň v tomto roku, sa hrozno posunie do fázy pučania. Tu je treba byť pripravený a mať zakúpený postrek na báze síry, napríklad Thiovit Jet. V minulom videu som to na to upozorňoval a spomínal som vinohradníkom, aby sa na to pripravili, aby tento postrek mali zakúpený.
podľa mňa v druhej polovici budúceho týždňa alebo závere budúceho 14. týždňa zrealizujeme druhý preventívny postrek na sucho, to je na drevo vidiča bez zelených výhonkov, a to 1,5 až 2% tiový jet ako druhý preventívny postrek predovšetkým proti mučnatke. Druhým preventívnym opatrením, ktoré zrealizujem počas budúceho týždňa, je prihnojenie vinohradu pomocou hnojiva. Použijem na to anorganické hnojivo NPK, určené na prihnojovanie predovšetkým viniča. Toto hnojivo obsahuje dusík, fosfor, draslík v pomere percent 12, 6, 18 a 4% horčíka. Toto zmiešané hnojivo s nízkym obsahom chlóru je vďaka optimálnemu pomeru živín vhodné pre zdravý a silný rast viniča, bohatú plodnosť a vysokú kvalitu hrozna. Dávkovanie pred pučaním, ktoré predpokladáme, že by mohlo nastať na budúci týždeň, je 40 až 60 g na meter štvorcový, čiže na moju 8-árovú vinicu približne 34 až 48 kg. Toto hnojivo je možné použiť aj po odkvitnutí v dávke 64 až 88 g na meter štvorcový. Dôležité je, aby dané hnojivo po rovnomernom rozhodení po vinici bolo zapravené do pôdy a neostalo na povrchu. Preto hneď po rozhádzaní celú vinicu zrotavátorujem a tak hnojivo zapravím do pôdy vo vinici. Ako vidíme, v súčasnosti by som pôdu vo vinici nemusel rotavátorovať, pretože je vinica čistá. Vzhľadom na studené počasie zelina nerastie, minimálne skoro nič, ale chcem zrealizovať práve teraz pred tým pučaním pridanie hnojiva, tak preto budem musieť danú vinicu, aby som to hnojivo zapravil do pôdy z rotavátorom. Dostal som otázku, čo všetko spadá do prevencií a ako treba túto prevenciu by som sa mal vykonávať. V minulom videu zo 14.3.2024 som prevenciu uviedol. Medzi preventívne opatrenia patrí vápenie vinohradu, pretože zlepšuje príjem živín viniča. Využitie postreku Blackgate, ktorý znižuje šírenie vírusových ochorení vo vinohrade. Ďalším preventívnym opatrením je prihnojenie vinohradu organickým hnojivom. Toto zabezpečuje dostatok živín pre vinič počas vegetačného roka. Preventívny suchý postrek na drevo viniča s 3,5 až 4% sulkou proti prezimujúcim škodcom na drevinách. Tento postrek pôsobí aj preventívne proti kučeravosti a plstnatosti listov a svojim zložením priaznivo ovplyvňuje zdravotný stav rastlín. Tieto spomenuté preventívne opatrenia som už zrealizoval vo svojom vinohrade do 27.3.2024. Ešte zrealizujem dve preventívne opatrenia. Tu je suchý postrek 1,5 až 2% tiovit jet ako druhý preventívny postrek suchý predovšetkým proti mučnatke. A ďalším preventívnym opatrením bude prihnojenie viniča anorganickým hnojivom NPK určeného na priame prihnojovanie predovšetkým viniča. Tieto preventívne opatrenia, ako som uviedol v minulosti, my nevidíme, ako pôsobia na daný vinič. Ale prejavia sa počas, teraz keď to zrealizujeme, ale prejavia sa počas vegetačného roku, keď bude tento náš vinič odolnejší voči chorobám a rôznym neduhom, ktoré počas roka na naše vinohrady doliehajú. V závere dnešného môjho príspevku chcem upozorniť vinárov na jednu aktuálnu skúsenosť degustácie vína, na ktorej som sa zúčastnil 19.3.2024 v peknom prostredí vinárstva Predium v Ráble za účasti kvalitných degustátorov, a aj vína boli dobré. Dali sme 4 zlaté medaily zo 40 vzoriek, čiže 10% vín dostalo našej komisii zlatú medailu. Ale bola tam aj jedna najčastejšie sa vyskytujúca technologická chyba, ktorá sa vyskytla v 7 vínach, čo je skoro 18% zo všetkých vín, ktorých sme hodnotili, a to je presýrenie vína. V takej miere, že vínam boli výrazne uberané body, alebo sa dostali v hodnotení na mimo medailové hodnoty. Je to veľmi smutná záležitosť, ktorá sa opakuje pravidelne po mnoho rokov, že vinári, ktorí sa od začiatku roka narobia s hroznom, počas celého roka pracujú s hroznom,
a vyrobia vínko dobre. A keď už majú tieto vína svoje odprezentovať úplne v závere svoje cesty, celoročnej cesty, tak spravia takúto jednoduchú chybu. Chcem vyzvať všetkých vinárov, aby sa zamerali dôkladne na kontrolu voľnej síry. Všetko sú tu boli vína, kde sa síra pohybovala od 60 vyššie. Je to veľmi nepríjemné, keď také mladé víno, pekné víno, biele, dostanete do pohára, pekná farba, číre, pekná farba, dáte ho k nosu a je zabité všetko. Jak sa dostane daná síra, degustátorovi do nosa mu zabije všetky zmysly a keď ho dá potom už víno, degustátor dáva veľmi opatrne na svoj jazyk, keď to víno je vo vôni presírené a snaží sa posúdiť nejakým spôsobom chuť, ale táto síra mu to znemožní. Darmo je to víno peknejšie a keď tá síra sa z toho vína odstráni, víno bude pekné, ale v tom momente hodnotenia to víno je zabité a dostáva nízke hodnotenie. Na tomto korení by som chcel odprezentovať jednu pomôcku, pomocou ktorej sledujem si, kedy by bolo hodné aplikovať suchý postrek pomocou tiovitu pred púčaním na korene vinohradu. Ako vieme, tento postrek má vysokú koncentráciu 1,5 až 2% a musíme ho realizovať predtým, než mladé letorasty vyrašia. Pretože akýkoľvek zelený letoraz mladý, keď bol vyrašený a postriekame týmto silným postrekom, spálime končeky letorastu pomocou toho postreku. Ja som si tu nechal jeden prúd, ktorý som náročky nepriviazal a využívam tú skutočnosť, ktorú sme v minulosti spomínali, to je apikálna dominancia, na základe ktorej vinič tlačí do najvyššie položeného púčiku aj najzdialenejšieho púčiku od osy koreňa, to je v tomto prípade tento, a vidíme, že je najviac napúčaný a že už tento púčik je na hranici toho, že by bolo treba realizovať daný postrek. Signalizuje mi to presne, viem, že do ďalších voľakých 5 dní už ten postrek bude musieť, predpokladám, že zrealizovať. A tuto už bude tento púčik, za pár dní môže sa stať, že nám už vyraší zelený letoraz. Toto je dobrá pomôcka takto, a takto človek predstihom pár dní si môže odsledovať, kedy by ten postrek mohol realizovať. Ja som usúdil, že vzhľadom na to, ako príde počasie, to teplé počasie, čo má prísť, že okolo stredy sa aj môže stať, že stredy alebo neskôršie po strede by pravdepodobne sme mali realizovať daný postrek. Dúfam, že to nebude treba realizovať počas Veľkej noci.